Ahojte, vítajte pri ďalšej časti. Dneska vám ukážem vitamíny a výživové doplnky a bežne používam. Chcem len dodať, že ich neužívam každodenne, ale robím si niečo také ako vitamínovú kúru. To znamená, že napríklad urobím si taký týždeň, kedy proste užívam trošku viac suplementov na období, keď jednoducho cítim, že mám náročnejšie obdobie, alebo keď sa cítim, že proste na mňa niečo lezie. Potom si väčšinou dávam dlhú prestávku, napríklad aj 2 týždne, kedy nezjem absolútne nič, pretože si myslím, že je dôležité telu a najmä pečeni, aby si proste odýchli. Všetky tieto značky mám overené a dôverujem ich, pretože takisto je veľmi dôležité zamerať sa na kvalitu pri proste takýchto doplnkoch. Som dlhé roky vegetarián, takže si uvedomujem, že musím proste doplniť niektoré látky a takisto čo si budeme hovoriť, žijeme v dobe, kedy proste tie potraviny naše, ktoré konzumujeme, nemajú už také nutričné hodnoty, pretože jednoducho pôda je znehodnotená, všade sa používa veľa pesticídov, už to nie je možno, že to, čo to bývalo pred 20 rokmi, že vy si teraz tiež máte zaobstarať proste takúto plejádu vitamínov, je to na vás, zvoľte si to, čo vám najviac vyhovuje a čo potrebujete vy pre život. Sú medzi nami proste aj tí šťastlivci, ktorí nič nepotrebujú a ktorí sa proste cítia furt stále úžasne a ktorí proste nie sú vôbec chorí. I takéto veci vôbec riešiť nemusia. Som presvedčená, že veľa problémov, napríklad už aj mentálnym, sa dá predísť tým, že človek proste doplní telu nejaké chýbajúce látky. Proste jednoducho len zinok, magnézium do neskutočnej miery ovplyvňujú človekovú náladu, jeho psychický stav. Takže ak vám jednoducho chýbajú niektoré látky, občas proste to pozitívne nastavenie jednoducho stačiť nebude. Pretože v prvom rade tu hrá prím naše telo. No a to sa nedá obabrať. Keď má človek v tele nedostatok horčíka, tak magnézia, môže sa to prejaviť rôznymi fyzickými, ale aj psychickými príznakmi. Človek napríklad môže mať úzkosť, depresie, apatiu, pretože nízka hladina horčíka môže ovplyvňovať náladu a hlavne duševnú pohodu. Horčík tiež pomáha regulovať neurotransmitery, ktoré ovplyvňujú spánok. Ak máte napríklad deficit, môžete mať časté závraty, pocitovať zmetenosť alebo napríklad podráždenosť, mať svalové krče a najmä ste celkovo unavení. Ďalším príznakom môže byť napríklad nepravidelný tlkot srdca alebo arytmia alebo vysoký krvný tlak. Ja osobne používam tieto suplementy od tejto dánskej značky New Nordic. Ich produkty obsahujú rastlinné extrakty, vitamíny a minerály bez zbytočných prídavných látok. Mnohé doplnky sú klinicky testované alebo založené na vedeckých štúdiách. Osobne používam tieto 2 typy magnézia alebo horčíka. A glicinát patrí medzi najlepšie vstrebateľné formy a je vhodný na zníženie stresu, úzkosti, zlepšenie spánku, uvoľnenie svalov. A je šetrný k žalúdku, nespôsobuje hnačku, má relaxačný účinok. Preto sa často odporúča užívať najmä večer. Horčík malát, jeho vstrebateľnosť je tiež veľmi dobrá, najmä vďaka kyseline jablčnej. A je vhodný na zvýšenie energie a výkonnosti, zmiernenie svalovej únavy a bolesti a podporuje metabolizmus. Človek po ňom cíti viac energie, preto je ideálny na denné užívanie a môže pomôcť pri chronickej únave. Môže byť však menej vhodný na večer, ak máte problémy so zaspávaním. Dodatočne niekedy ešte používam tento horčík, ktorý je so zinkom a s vitamínom D3. Ďalej používam Clear Brain. Ten je navrhnutý na podporu pamäti, koncentrácie a celkovej kognitívnej výkonnosti. Obsahuje L-theanín z extraktu zo zeleného čaju, ktorý pomáha navodiť stav pokojného sústredenia tým, že znižuje nadmernú mozgovú aktivitu. Obsahuje tiež ginkgo bilobu, ktorá podporuje prekrvenie mozgu, čo zlepšuje prísun kyslíka a živín do mozgových buniek, čo je dôležité pre pamäť a mentálnu výkonnosť. Obsahuje tiež vlašské orechy, ktoré sú bohaté na omega-3 mastné kyseliny, vitamíny a minerály, ktoré sú prospešné pre zdravie mozgu. Tiež obsahuje komplex vitamínov skupiny B, B1, B2, B6, B12 a tie prispievajú k normálnej činnosti nervového systému a zníženiu únavy a vyčerpania a obsahujú tiež jód. Nie je ale však vhodný tento doplnok pre ľudí, ktorí majú napríklad alergiu na orechy. Hair Volume je navrhnutý na podporu zdravia vlasov, najmä ak vás trápi rednutie, slabý rast alebo strata objemu. Obsahuje biotín, zinok a kyselinu panteónovú, vitamín B2, pretože tieto látky sú známe tým, že podporujú zdravý rast vlasov a zlepšujú ich štruktúru. Obsahuje tiež extrakt z jablka, ktorý obsahuje prokianidy, ktoré môžu stimulovať vlasové folikuly a podporiť tak rast vlasov. Obsahuje tiež prasličku rolnú, ktorá je bohatá na silícium, ktoré zlepšuje pevnosť a lesk vlasov. A takisto obsahuje tiež meď. Tá prispieva k normálnej pigmentácii. Z mojej vlastnej skúsenosti môžem povedať, že v mojom prípade som si všimla, že mi skutočne začali rásť vlásky. Mám ich oveľa viacej, také maličké, jemnejšie a to už zhruba pár mesiacoch používania tohto výrobku.
Ďalej užívam tento vitamín C 1500 od Solgaru. Obsahuje vitamín C vo forme L-askorbovej kyseliny, ktorá je dobre vstrebateľná. Obsahuje tiež šípky, ktoré sú prírodným zdrojom antioxidantov a podporujú účinok vitamínu C. Výrobca Solgar je známy dôrazom, ktorý kladie na čistotu a kvalitu svojich surovín. Nastať malá nevýhoda je veľkosť týchto tabletiek. Najčastejšie príznaky nedostatku vitamínu C sú napríklad únava a slabosť. Telo má menej energie, človek sa cíti vyčerpaný aj bez námahy a častejšie trpí prechladnutiami, infekciami a pomalšie sa mu hoja rany. Ale môžete napríklad trpieť krvácaním z ďasien alebo celkovo môžete mať problémy so zubami. Isto sa vám môžu tvoriť modriny úplne bez príčiny alebo môžete vidieť, že máte zmeny na pokožke, že vaša pokožka je suchá, zčervenaná alebo vás napríklad svrbí. Alebo dokonca vám môžu vypadávať vlasy. Ak pociťujete, že máte tieto príznaky, tak určite začnite užívať vysoké dávky vitamínu C. Ďalšiu vec, ktorú používam, je tento Melistatrím. Je to prírodný výživový doplnok navrhnutý na podporu pokojného spánku, zníženiu stresu a na zlepšenie psychickej pohody. Je obľúbený najmä medzi ľuďmi, ktorí hľadajú nenávykovú alternatívu k liekom na spaní. Pomáha rýchlejšie zaspať a zlepšuje kvalitu spánku bez toho, aby spôsoboval ranú ospalosť. Obsahuje napríklad medovku lekárskú a rumanček, neobsahuje melatonín, takže je vhodný aj pre ľudí, ktorí sú naň citliví alebo ho nechcú užívať dlhodobo. Vďaka vitamínom skupiny B a magnézium pomáha udržiavať zdravú činnosť nervového systému a psychickú rovnováhu. Ja osobne ho používam v období, kedy mám trošku možno že náročnejšie obdobie a nepodarilo sa mi lepšie sa vyspať pár dní za sebou. Alebo ako to niekedy býva v živote, máme nejaké vypäté situácie, tak si občas dám jednu tabletku pred spaním alebo dve, a maximálne tak 2-3 dní a to je všetko a táto Melisa mi veľmi niekoľkokrát pomohla. Zregenerovať sa a proste pokračovať v živote. Ďalej používam tento Zinc komplex, ktorý je kvalitný a čisto rastlinný produkt navrhnutý na podporu imunity pokožky, vlasov a celkového zdravia. Obsahuje vysokostrebateľnú formu zinku, ktorá je šetrná k tráveniu. Obsahuje takisto aj meď, ktorý podporuje vstrebávanie samotného zinku a prispieva k normálnej pigmentácii pokožky a vlasov. Obsahuje tiež beta-karotén, spirulinu, čučoriedky, lucernu siatu a prírodné antioxidanty. Zinok je veľmi dôležitý pre rast vlasov a obnovu buniek, inak vám môžu vypadávať vlasy. Takisto ak vám chýba zinok, môžete mať krehké nechty s bielými škvrnami. Alebo môžete mať problém s akném, s ekzémami, môžete mať suchú alebo šupinatú pokožku, pretože zinok podporuje hojenie a zdravie pokožky. Alebo môžete pociťovať nervozitu, podráždenosť, depresiu alebo mať nespavosť. No a takisto u mužov najmä sa môže prejavovať znížené libido alebo poruchy erekcie. Vidíte, takáto jedna látka, ako veľmi nás môže ovplyvňovať. No a môžete takisto zinok obnoviť si tým, že proste budete jesť tekvicové semienka, strukoviny, orechy, celozrnné produkty alebo tofu. Ďalej, samozrejme, u mňa nesmie chýbať aktívne uhlie, ktoré je výborný pomocník pri náhlych tráviacich problémoch, otravách alebo detoxifikácii. Je lacné, dostupné a účinné, no a preto by nemalo chýbať v žiadnej domácej lekárničke. A tu je napríklad prehľad, prečo by ste ho mali mať po ruke. Pomáha pri hnačkách, nadúvaní, plynatosti, bolesti brucha. Uhlie viaže toxíny, baktérie a plyny v črevách a pomáha ich vylúčiť z tela. Používa sa pri akutných otravách, napríklad jedlom, alkoholom alebo liekmi, pretože má vysokú absorpčnú schopnosť, viaže škodlivé látky a zabraňuje ich vstrebaniu do krvi. Vďaka porovitej štruktúre pôsobí ako prírodný filter, viaže toxíny, chemikálie a nečistoty v tráviacom trakte. Získava sa z prírodných materiálov, napríklad z kokosovej škrupiny alebo z dreva a je bez chémie. Neodporúča sa užívať dlhodobo, pretože môže narušiť vstrebávanie živín a liekov a je nevhodné pre ľudí s črevnými ochoreniami. Môže takisto znižovať účinok liekov, preto sa odporúča užívať ho s odstupom aspoň 2 hodiny od iných liekov. Môžem hovoriť z mojej vlastnej skúsenosti, kedy mi aktívne uhlie pomohlo zachrániť život. Zhruba pred 2 rokmi som zažila neskutočnú otravu jedlom. V tomto prípade mi už skutočne išlo o život, pretože ja som nebola schopná v sebe udržať žiadnu tekutinu. Nebyť vtedy mojej dobrej kamarátky, ktorá prišla a ma uratovala s aktívnym uhlím, myslím si, že už by som tu dneska možno že nebola. Ďalší doplnok, ktorý používam, je tento Hemaplex, a to najmä počas menštruácie alebo po menštruácii. Tento doplnok je určený na podporu zdravia krvi, najmä pri nedostatku železa alebo pri anémii. Ponúka viac než len samotné železo, lebo podporuje celkové zdravie krvi a energiu. Pomáha pri tvorbe červených krviniek a hemoglobínu, okyslečuje tkanivá, zvyšuje energiu a znižuje únavu. Podporuje takisto zdravie vlasov, nechtov a pokožky. Má vysokú vstrebateľnosť železa vďaka kombinácii s vitamínom C. Je to vegetariánsky produkt bez lepku, mlieka a kvasníc. Má takisto postupné uvoľňovanie a je preto šetrnejší k žalúdku. Nespôsobuje zápchu ani nevoľnosť, čo je častý problém pri iných doplnkoch železa.
Minerály sú esenciálne živiny, ktoré si naše telo nevie vyrobiť samo. No a potrebujeme ich na správne fungovanie prakticky všetkých našich orgánov, buniek a procesov. Ja konkrétne užívam tento od Viridianu. Obsahuje žihlavu, ktorá obsahuje železo, vápnik a kremík. Tiež obsahuje prasličku, tá je dobrým zdrojom tiež kremíka a prispieva k zdraviu pokožky, nechtov a kostí. Seaweed alebo divoká riasa kelp je zvlášť bohatá na jód, ktorý je dôležitý pre funkciu štítnej žľazy. Aquamín alebo červená riasa je hlavný zdroj, ktorý prirodzene obsahuje vápnik a horčík plus približne ďalších 74 ďalších stopových minerálov, vrátane železa, selénu, mangánu, zinku a jódov. To sú minerály, ktoré riasa absorbuje z morskej vody. Ďalšiu vec, ktorú používam, je tento Coral Mine. Obsahuje prášok z fosilizovaných hlbokomorských korálov, ktoré sú zbierané v Japonskom mori pri ostrovoch Okinawa a Tokunoshima. Každý sáčok obsahuje približne 995 mg drveného korálu a ešte 5 mg vitamínu C. Stačí si hodiť jeden maličký sáčok asi do 2 litrov studenej vody, no a nechať ho tam a počas dňa ho jednoducho piť. Chcem dodať, že to používam veľmi sporadicky a takisto je tam riziko nadmerného príjmu vápnika, pretože môže spôsobiť človeku problémy so srdcom či obličkami, ak sa napríklad používa spolu s inými suplementami či výživou, ktorá je bohatá na vápnik. Ale ako vravím, ja ho používam veľmi, veľmi sporadicky. Ďalej užívam tento pesterec mariánsky, čo je známa liečivá rastlina, ktorej hlavnou účinnou látkou je silimarín. Ten pomáha chrániť pečeňové bunky pred toxínmi, napríklad z alkoholu, liekov alebo používaním paracetamolu alebo nejakých chemikálií. Stimuluje činnosť pečene a žlčníka, čím zlepšuje vylučovanie žlče a toxínov z tela. Niektoré štúdie dokonca naznačujú, že môže pomáhať znižovať hladinu krvného cukru a pomáhať s inzulínovou rezistanciou. On nie je vhodný ako len jediná liečba pri vážnych ochoreniach pečene, je len ako akási podpora. No a treba sa tiež dávať pozor, ak máte po ňom zažívacie ťažkosti, máte napríklad nadúvanie alebo hnačku. Samozrejme vždycky všetko musíte konzultovať so svojím lekárom. Toto video nie je žiadna platená reklama, nikoho tu nenavádzam na nič, aby si kupoval, musíte si vždycky sami všetko overovať. Každý nejaký výživový doplnok, ktorý skúšate, odporúčam vám ho vyskúšať nejaký týždeň, aby ste proste zbadali, že ako vaše telo na to reaguje. A prípadne, keď sa niečo deje, okamžite prestať. Ďalej používam doplnok Viridian Vegan Multi, ktorý je vysokokvalitný multivitamín, špeciálne navrhnutý pre vegánov, vegetariánov a ľudí, ktorí konzumujú viac rastlinnú stravu. Obsahuje 27 esenciálnych vitamínov a minerálov čisto z rastlinných zdrojov. Obsahuje vysoké dávky vitamínov skupiny B, C, D, beta-karoténu, zinku, železu, jódu, draslíku, chlorínu a ďalšie. Výroba prebieha vo Veľkej Británii a je z lokálnych surovín. Firma netestuje na zvieratách a podporuje malých farmárov. Tento doplnok je ideálny pre vegánov, ktorí môžu mať nedostatok vitamínu B12, D, železa a zinku. No a kapsuly sú rastlinné, nie želatinové a výhodný je aj pre ľudí s citlivým trávením alebo alergiami. Jedna nevýhoda je len tá, že trošičku smrdia. Mohla by som to prirovnať niečo ku smradu zo stajní. Väčšina ľudí má v tele určité množstvo parazitov, aj keď si to často neuvedomujeme. Neznamená to však chorobu. Veľa parazitov môže v tele existovať bez príznakov alebo v rovnováhe s imunitným systémom. Ale kedy sú parazity problémom, najmä keď sa premnožia, napríklad pri oslabenej imunite, strese, zlej strave alebo po antibiotikách. U príznakov napríklad patrí to, že vás nadúva, máte hnačky, máte zápchu, cítite sa unavene, ste podráždení, trpíte nespavosťou, máte kožné problémy, svrbenia alebo neustálu chuť na sladké alebo ste non-stop hladní. Zaujímavosťou je, že niektoré parazity môžu ovplyvňovať správanie a náladu. Napríklad taká Toxoplasma gondii je známa tým, že mení správanie hostiteľa. V tradičnej medicíne sa parazity spájajú napríklad aj s energetickými blokmi a s emočným napätím. Na vec, ako sa brániť proti týmto parazitom, je to, že môžete aj užívať napríklad tento Wild Oregano Oil. Má antibakteriálne, antivírusové a protizápalové účinky. Pomáha bojovať proti vírusom, baktériám a plesniam, a takisto zmierňuje nadúvanie, plynatosť krče a podporuje črevnú mikroflóru. Zmierňuje tiež infekcie dýchacích ciest a je vhodný pre nachladnutí, bolesti hrdla alebo pri kašli. Treba si však dávať pozor, neužívajte ho nalačno, lebo vám môže trošku podráždiť žalúdok. Oregánový olej je účinný proti parazitom najmä vďaka svojej hlavnej účinnej látke Carvacrol. Dokáže rozpúšťať bunkové membrány parazitov, čím ich oslabuje alebo úplne ničí. Pomáha tiež zničiť patogénne mikroorganizmy bez toho, aby výrazne poškodil prospešné baktérie, samozrejme pri krátkodobom užívaní. Tým obnovuje rovnováhu črevnej mikroflóry, čo je kľúčové pri boji s parazitmi. Ja si takisto neviem vynachváliť tento oregánový olej. Je od 2 slovenských úžasných bytostí a bylinkárov, ktorí sú majstri vo svojom obore. Majú veľkú, širokú škálu produktov a môžete ich kontaktovať či už cez Facebook alebo napríklad aj cez Instagram. Ejka je veľmi nápomocná a vždycky vám všetko vysvetlí. Som si už od nich 2-krát objednávala balíček sem do Londýna.
Oslovil ma ich ľudský prístup a najmä to, s akou úctou zbierajú všetky ich rastlinky. A ešte doplním ku prírodným antiparazitikám. Existuje viacero rastlín, húb a látok, ktoré sú známe svojim silným účinkom proti černým parazitom, plesniam a patogénom. Napríklad môžete vyskúšať čierny orech, klinčeky, cesnak, papáju, najmä semená z nej, alebo čagu sibírsku a rejši. Ja doplnkovo ešte používam aj kvalitný výťažok z cesnaku. Ten je navrhnutý tak, aby poskytoval všetky zdravotné výhody cesnaku bez jeho typického zápachu. Samozrejme, nič nie je lepšie ako klasický cesnak. Jedine ľudia, ktorí majú problém so žalúdkom, si musia trošku dávať pozor na jeho konzumáciu. Dám vám jeden malý tip, ak sa cítite, že na vás náhodou niečo lezie. Pripravte si vlašnú vodu do pohára, olúpte si jeden cesnak, pretlačte si ho, možno, že stačí jeden alebo dva strúčky a nechajte ho vyluhovať. Zhruba asi tak 10-15 minút, aby sa proste uvoľnil alicilín. No a potom len pomaličky tú vodu vypite. Máte nízky tlak, tak trošku sa vám môže zatočiť hlava, ale je veľká šanca, že sa u vás nerozvinie žiadna chrípka. Ďalšia tinktúra, ktorú absolútne zbožňujem, sú tieto borovicové kvapky. Ku tomu všetkému majú ešte aj nádhernú chuť. Stačí nejakých 20 kvapiek do pohára s vodou, si ráno alebo večer. No a garantujem vám, že ak máte nejaké bolesti hrdla alebo škriabanie, tak do 3 dní by vám to malo prejsť. Pretože samotná tinktúra z borovice uvoľňuje hlieny, uľahčuje vykašľavanie, pomáha pri kašli, bronchitite, zápaly prídušiek, podporuje prekrvenie, čistí organizmus, majú dokonca aj močopudný účinok, uvoľňujú napätie, zmierňujú bolesti a majú relaxačný účinok. Pomáhajú dokonca pri nespavosti a úzkosti. Borovica pomáha oslobodzovať sa od výčitiek, najmä voči sebe samému. Je to esenciálny sprievodca pri liečení viny, hanby a starých rán, ktoré si človek nosí v duši. Jej energia je jemná, ale silná a očisťuje a podporuje odpustenie. Takisto v zime, keď je málo slnka. Borovica, najmä zelená, symbolizuje vytrvalosť svetla v tme. Tinktúra môže tiež pomôcť rozžiariť vnútorný plamen nádeje, viery a vnútornej stability aj v ťažkých časoch. No a samozrejme používam tieto B-komplexy, pretože tieto vitamíny hrajú nepostradateľnú úlohu v energii, metabolizme, nervovej sústave, tvorbe krvi, hormonálnej rovnováhe a pri celkovom zdraví. Vegáni, vegetariáni a starší ľudia často majú nedostatok B12 a folátu kvôli obmedzenému príjmu živočíšnych zdrojov a zníženej absorpcii s vekom. Má si dávať pozor, pretože pri vysokých dávkach môže dochádzať k nežiadučým účinkom. No a takisto B-komplexy môžu interagovať s liekmi a takisto napríklad aj s antikoncepčnými pilulkami. Tento vitamín D používam najmä počas zimy. Je rozpustný v tukoch, no a preto sa odporúča užívať s jedlom. Vitamín D podporuje imunitný systém, pomáha telu bojovať proti infekciám, zlepšuje vstrebávanie vápnika, čo je dôležité pre pevné kosti a zuby. Takisto podporuje svalovú funkciu, pomáha predchádzať svalovej slabosti a bolestiam, no a pozitívne ovplyvňuje náladu a psychiku. Práve preto sa nízka hladina vitamínu D spája s únavou a depresiou. Sleep Night od Vitabiotics je tradičný rastlinný prípravok určený na dočasnú úľavu pri poruchách spánku a pri miernej úzkosti. Obsahuje extrakt z koreňa valeriány lekárskej. Tá je známa svojimi upokojujúcimi a sedatívnymi účinkami, ktoré pomáhajú navodiť spánok a zmierniť napätie. Zlepšuje kvalitu spánku, pomáha zaspať a znižuje nočné prebudzanie. Zmierňuje takisto úzkosť a nervozitu a je vhodný pri strese alebo psychickom napätí. A na rozdiel od niektorých syntetických liekov na spanie je nenávykový. Ráno sa pri ňom nebudete cítiť malátne, ale vyslovene úplne že fresh. Valeriana pomáha pri bolesti svalov, najmä vďaka svojim antispazmoickým a uvoľňujúcim účinkom. Pomáha a uvoľňuje svalové krče a napätie v hladkom aj kostrovom svalstve. Pomáha pri menštruačných bolestiach, napätí vší a ramenách, ale aj pri bolestiach chrbta spôsobených stresom alebo dlhým sedením. Valeriana obsahuje takisto aj GABu, ktorá má upokojujúci a relaxačný účinok na nervový systém aj svaly. Pomáha znížiť nervové napätie, zmierňuje stres alebo úzkosti. Keďže stres často spôsobuje napätie vo svaloch, valeriana nepriamo pomáha aj tým, že uvoľňuje psychiku, či sa v podstate uvoľnia aj svaly. Neskutočne veľakrát tento prípravok pomohol, keď sme napríklad cestovali a spala som niekde inde, pretože ja mám veľký problém proste zaspať niekde inde ako mimo svojej posteli. Takisto ho používame, keď napríklad ideme na nejaký náročnejší výstup, na nejakú horu, pretože mi úžasne minule pomohol, keď som sa vrátila zo scaffoldpajku. Tak v náročnom výstupe som takmer na druhý deň skoro umrela, ale vďaka 2 tabletkám som sa cítila na druhý deň úplne fresh ako rybička, nemala som absolútne žiadnu svalovicu. Fungovala som na druhý deň úplne bez problémov, takže milujem tento produkt. Najmä keď cvičím, tak používam tento aminoacid komplex, ktorý obsahuje 9 esenciálnych aminokyselín v rovnovážnych pomeroch. Telo si ich nevie samo vyrobiť, preto je potrebné ich získať potravou alebo suplementami.
Tento produkt je vhodný pre športovcov alebo aktívne tréningovo zameraných ľudí, ktorí chcú podporiť regeneráciu svalov bez záťaže tráviacej sústavy. Alebo napríklad pre osoby, ktoré nemajú spoľahlivý príjem týchto aminokyselin, napríklad takí vegáni. Tinktúra z prvosienky jarnej je absolútny zázrak. Je to veľmi účinný prírodný prostriedok s bohatým využitím v tradičnej medicíne. Je známa najmä svojím pôsobením na dýchacie cesty, nervový systém a detoxifikáciu. Pomáha napríklad uvoľniť hlieny, tiež pomáha pri infekciách priedušiek, napríklad hrdla alebo plúc, má tiež vysoký obsah vitamínu C, no a má upokojujúce účinky na nervový systém, pomáha pri nespavosti, nervozite, úzkosti a neurózach. Isto pôsobí močopudne a podporuje vylučovanie toxínov, čistí krv. Osobne pomáha pri úplných najmenších náznakoch prechladnutia. A samozrejme odporúčam, aby ste si ho objednali od stránky Slovenské bylinky. Ďalšia je tinktúra z čagy sibírskej. Je to silný prírodný doplnok s bohatou históriou v tradičnej sibírskej a severnej medicíne. Vyrába sa z drevokaznej huby, rastúcej najmä na brezách a je známa svojimi výnimočnými liečivými účinkami. Ich pozitívnych účinkov je neskutočné množstvo. Ja vám len tak v rýchlosti poviem, že napríklad posiluje imunitu, má silné antioxidačné účinky, obsahuje vlákninu a enzymy, ktoré zlepšujú trávenie, detoxifikuje pečeň, pomáha pri regulácii hladiny cukru a cholesterolu. V niektorých štúdiách sa dokonca ukázalo, že čaga môže spomaľovať rast niektorých typov nádorov. Patrí medzi adaptogény, čo znamená, že pomáha telu lepšie zvládať stres a obnovovať rovnováhu nervového systému. Podporuje odolnosť voči psychickému, ale aj fyzickému vyčerpaniu. V tradičnej sibírskej a čínskej medicíne sa čaga používala aj na duchovné očistenie, zvýšenie vnútornej sily a harmonizáciu energie. Šamani ju napríklad využívali pri rituáloch na odstránenie blokov a negatívnych emócií. No a to je niečo, o čom môžem hovoriť z vlastnej skúsenosti. Ja čagu neužívam dennodenne. Ja ju vyslovene využívam čisto vedome, so zámerom, keď chcem alebo potrebujem na niečom vnútorne zapracovať. Čaga preto veľakrát pre mňa pôsobí ako doslova energetický detox mozgu. Mávam po nej väčšinou veľmi výrazné sny, no a začnú sa diať veci v mojom živote a treba byť na to veľakrát pripravený. Čaga totižto nepotlačí myšlienky, ale len ich stíši. No a neodstráni hluk, len ukáže, ako z neho vystúpiť. Deje sa to možno preto, že na jednohmotnej úrovni čaga prepája nervový systém s energetickými kanálmi, s meridiánmi. A tak napomáha uvoľňovaniu blokov. Pomáha napríklad uvoľniť strach, pochybnosti alebo seba sabotáž. Ja mám k užívaniu akýkoľvek húb veľký rešpekt. Možno sa budete smiať, ale ja ich berem ako za niečo posvetné. A čo sa týka kvality, musím zase opäť a znova odporúčiť Slovenské bylinky. Brezovník je liečivá huba, ktorá rastie výhradne na brezách a je známa svojimi protizápalovými, antivírusovými a imunostimulačnými účinkami. Je účinná proti baktériám napríklad ako E. coli, pomáha pri kliešťovej encefalitíde, má protizápalové a protinádorové účinky. Pomáha pri melanóme, karcinóge plúc, žalúdka alebo mozgu. Takisto tiež pomáha pri zažívacích ťažkostiach, pretože čistí čreva a podporuje pečeň. Odporúčam si o tejto hube a tinktúry z nej naštudovať úplne že čo najviac. Brezovník sa považuje za akýsi čistič nielen tela, ale aj mysle a energetického pola. Pomáha uvoľniť staré vzorce myslenia, ktoré bránia v osobnom raste alebo vnímaní vlastnej hodnoty. Vďaka svojmu spojeniu s brezou, čo je vlastne symbol očisty a ženského princípu, pomáha nájsť vnútorný pokoj, uzemniť sa a získať nadhľad aj v chaotických alebo emočne náročných obdobiach. Niektorí bylinkári a dokonca duchovní praktici tvrdia, že brezovník zjemňuje vnímanie, otvára srdce a posilňuje kontakt s prírodou a s vlastným vnútrom. V kombinácii s meditáciou alebo terapeutickou prácou môže pomôcť spracovať potlačené emócie, strachy alebo traumy, ktoré sa ukladajú v tele aj v psychike. Brezovník je tiež vhodný pri prechodoch, stratách, ukončeniach, pretože pomáha uvoľniť staré a pripraviť priestor na niečo nové. Ja ešte doteraz nemôžem dať naň úplný taký review, pretože som doteraz pracovala s čagou, ale cítim, že brezovník ma volá a čoskoro ho začnem užívať a určite sa s vami podelím o mojej skúsenosti s ním. Pretože tak nejako podvedome tuším, že ma čaká nová, krásna etapa v mojom živote. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a že ste sa niečo zaujímavé dozvedeli. Ahojte a uvidíme sa pri ďalšom videu.